Rádiožurnál. Rádia Rodina. Agáta Necpalová je na festivale Hip Hop žije na bratislavských Zlatých pieskoch. Po takmer 2 týždňoch od oslavy Mariany Bučániovej sa konečne v byte na Juraja Slotu 34 používa nový ušiak. Gáličky juniorky sú na prespávačke v Zelenči. Pri počúvaní piatkového rádiožurnálu vás zdraví Alena Gáliková. Hip-hop žije Bratislava patrí medzi najväčšie hip-hopové festivaly v strednej Európe. 2 dni nabité koncertmi najväčších mien českej a slovenskej rapovej scény, tisíce fanúšikov, jedinečná atmosféra a nezabudnutelné zážitky na Zlatých pieskoch. Tam sa dnes podvečer vybrali Aga a Peťo Necpalovci s Aginými kamarátkami a ich otcami. Dnes na programe sú Nick Tendo, Rafael, Pilsi a Luca Brasi a o 1 ráno rapper Separ. Kedy Necpalovci odídu nevieme, ale bude to záležať na tom, ako budú unavení a či budú chcieť ešte nejaký koncert vidieť. Jeden koncert sme už videli a o 9:00 sa chystáme na ďalší. Je tu hrozný hluk, takže my dospelí trpíme, ale teraz sme sa aspoň rozptýlili jedlom. Povedal nám Peter, s ktorým sme sa telefonicky spojili okolo 8:30. Viac informácií budeme vedieť zajtra. Adela Gáliková sa dnes zamerala na dianie v byte u Bučániových v Trnave. Dnes sa začalo používať v byte u Bučániových nové žlté kreslo. Marianka ho dostala pri príležitosti svojich 70. narodení. Začalo sa používať až takmer po 2 týždňoch od oslavy. Aj kvôli tomu, že ho Peter Necpal do Trnavy dozviezol až túto stredu. Adela Gáliková, Rádio Rodina. Dnes všetky Ačka prespávajú v Zelenči okrem Agy, ktorá je, ako už sme spomenuli, na festivale v Bratislave. Prinášame vám zo Zelenče vyjadrenia účastníkov prespávačky. Išli sme do obchodu a na zmrzlinu. Potom sme doma nechali chlieb a išli venčiť psa. Na večeru sme mali pomazánky. Pôjdeme spať skoro, keďže zajtra ma očino vyzdvihne 6:20 v Zelenči. Tak mne sa na prespávačke páčilo, bolo nám síce dosť teplo, ale podľa mňa to pomazánky zachránili. Okay. Tak moje dojmy z prespávačky sú zatiaľ veľmi pozitívne. Fajn atmosféra, fajn komunikácia, zážitky, pekné počasie, máme tu viac ako 30 stupňov a fajn ľudia, užili sme si to. Ďakujem. Radiožurnál. Počasie. A máme tu aj počasie v Trnave a okolí, maximálna denná teplota 35 stupňov, čaká nás tropická noc s najnižšou teplotou 22 stupňov Celzia. Zajtra bude opäť slnečný a teplý deň do 35 stupňov. V sobotu stále platí výstraha pred vysokou teplotou a to do 19. hodiny. Nezabudnite si teda doma fľašu s vodou. Zlom by mal nastať v útorok, keď budú búrky a teplomer bude ukazovať len 30 stupňov. Adam Necpal, Rádio Rodina. Súhrn správ pripravili Adela a Alena Gálikové a vedúci vydania Adam Necpal. Rádiožurnál. Rádia Rodina.